V BBFM rádiu sa dnes budem rozprávať s hercom, moderátorom a spevákom Jurajom Bačom, ktorého som stretla na olympijskom festivale. Ahoj. Ahojte. Začneme tým teda, že skončila sa olympiáda a ty si mal tak, alebo máš blízko k skateboardingu a Richarda Tureho si určite pozeral. Prečo? Vysvetli všetkým. Takto. Tak ako každý chlapec, ktorý vyrastal od roku 90 do roku 98, tak zachytil tú vlnu skateboardingu. To boli hry, ktoré vychádzali na počítač a na rôzne konzoly. Tony Hawk Pro Skater a jednoducho to bola obrovská vlna týchto športov. Buď boli skejťáci, alebo boli tí, ktorí jazdili na kolieskových korčuliach, alebo občas nejaká BMX-ka sa objavila. A ja som začal práve na tom skateboarde u nás v Galante, keďže tam moc tam tých kopcov nebolo, takže iný šport sa moc ani nedal robiť, len ten, ktorý sa dá robiť na rovine. A presne si pamätám ten pocit, že sme sa stretávali na malom námestí a samozrejme, že to vadilo ľuďom, pretože veď to ničilo to ten majet, ničilo to tie kachličky, tie obrubníky, to kadečo. Ale nebolo kde. To bolo to, že to nebolo kde a my sme vlastne nechceli robiť nič zlé, len sme chceli robiť šport, ktorý nás bavil. A buď to vadilo teda mestskej polícii, alebo to vadilo ľuďom, ktorí tie skateboardy trieskali, hej, a samozrejme skupina ľudí vždy vydáva nejaký hluk, takže aj tie tety a ujovia z balkónu nás vždy odšadia vyháňali, že sa to nedalo kde robiť. No a ja som potom prešiel na cyklistiku, ale je až zázrak, že Rišo z takýchto podmienok, pretože každý, kto to kedy si robil ten šport, vie, aké tu boli podmienky, aké sú, dokázal to, čo dokázal, skončiť piaty na olympiáde, to je neskutočné. Ty si to aj sledoval? Áno, ja som bol na ceste do Chorvátska a presne si pamätám, že keď sa blížil tunel, tak som hovoril, že to. A najhoršie bolo, že potom už boli tie akože bodované triky a som sa prešiel na kanoistiku, sa to, teda na vodný slalom sa to pretlo. A že nie, že ja chcem vedieť, ako skončí Rišo, ale potom nakoniec to bolo super, lebo vlastne v tom slalome sme získali bronzovú medailu, myslím, že jedinú, bohužiaľ, ale myslím si, že aj tak krásne umiestnenie, takže sledoval som. A ty si bola nejako dobitý, však Richard hovoril, že mal kopec tých zranení, takže keď si prešiel na cyklistiku, to je možno také, menej sa človek dobije? Tak to ja som robil zjazd na bicykli. Čiže na skate to boli dobré, že boli to obité, samozrejme píšťaly, kolena, občas keď človek padol, tak zápestia. A na tom bicykli, tak tam to bolo všetko, hej, tam som mal všetko polámané, dochrámané, popraskané, lebo to je, no, tá cyklistika je troška ešte vyšší level toho nebezpečia, čo sa môže stať, keď človek spadne. Ale zase dobre, tak aha, žijem, tu som, sedím, rozprávam, takže dobre. A nechcel si sa tomu úplne profi venovať, tak ako Rišo? No, na ten skate tam neboli možnosti, fakt. Tam my sme pozerali všelijaké videá, nemal nás to kto naučiť, hej, niečo sme skúšali s tými nohami, ale skôr to bol taký životný štýl ako reálny šport, ktorý by sa vedel niekde posunúť. Stále hovorím, že to je strašne o komunite, do ktorej sa človek dostane, že možno keby tam v tej našej komunite bol niekto ako on, tak poťahne aj tých mladých, ale nebol. A ja som potom predsedal na cyklistiku a tam som práve mal chalanov, ktorí akože boli tými ťahačmi, že sme začali jazdiť po Slovensku a rôzne trate jazdiť a tak. A tam som vlastne robil profi, som jazdil slovenský, český a občas aj maďarský pohár, takže tam som bol taký, že to som reálne pretekal. A to ti nechýba? Ideš občas na bicykel? O, idem, jasné, chodím často. Je to taký paradox, že vtedy z tej Galanty som nemal problém odbicyklovať 30 km do Nitry, jazdiť celý deň a potom odbicyklovať 30 km naspäť. Alebo ísť vlakom do Bratislavy, vyšlapať hore na koli, bol tam jazdiť. Teraz pri tých tratiach bývam 15 minút a bohužiaľ, no rád tak raz za rok sa tam dostanem, ale baví ma to stále. To človek, keď má v srdci, tak to stále. Čiže nemáš asi na to čas veľmi sa tomu venovať, alebo ako to je? Je to tak, že tá hlava si pamätá a skôr je problém to, že to telo je také, že už samozrejme starne. Druhá vec je aj možnosť odpovednosť, čiže vtedy, keď sme boli mladí, tak to nebolo úplne jedno, čo sa stane, to by sa do dvoch týždňov všetko zahojilo a teraz je to také, že no teraz, keď mi vyskočí rameno, tak som dva týždne odpísaný, teraz mám taký nejaký úraz na ruke, niekde som sa buchol. Ani nevieš kde? Ani neviem kde a ledva akože držím gitaru, keď hrám, takže človek musí akože byť naozaj zodpovedný voči sebe už. A aj si zatancuješ, teraz prejdeme teda na Let's Dance, lebo však aj tam sme ťa mohli vidieť, že ako si na tom aktuálne s tancom, prešli sme zo športu na tanec. Tak ono, to bolo veľmi intenzívnych pár týždňov tej prípravy na ten Let's Dance a určite sa na niečo zachytilo, ale skôr to už beriem tak pragmaticky, že ten tanec bol som v úžasnej forme, dobre som sa cítil, nebolo ma chrbát, čiže bol veľmi zdravý.
a mám teraz aj v pláne hodiny, ale swingového tanca, lebo ten mám pocit, že by som mohol využiť aj počas koncertov alebo počas vystúpení, ale akože sambo ma už asi nikdy nikto v živote tancovať neuvidí. Prečo? Možno niekde na nejakej afterparty vo veľmi dobrej nálade, ale nie, to sú, ja stále hovorím, že krúžové pohyby panvou by chlapi nemali robiť na verejnosti, ale nie, zase bol to sranda, ale každý sa cíti v niečom inom dobré a ja stále hovorím, že menej je viac a hovorím, ten swing mi príde taký gentlemanský tanec, že hej, že človek nemusí robiť veľké pohyby a vyzerá to dobre, zatiaľ čo pri tej sambe, tak tam to musí byť obrovské, tam to je vyslovene o tom exhibicionizme a ukázať všetko, čo ja ukazovať nechcem. A kým si nešiel do Let's Dance, tak aký bol tvoj vzťah k tanečným krokom, k tancu celkovo? Ja som v živote netancoval. V živote nikdy. Samozrejme, že ten venček, čo sme všetci absolvovali na strednej škole, čo si tá rodičia akože tešia, že ten tanec mal svoj význam, tak to som absolvoval, ale inak nič vôbec. Ja som úplne nepopísaný papier. Čo stále si hovorím, že by mala byť jedna z atribútov tej show, že ukázať, že dobre, tak tento 10 rokov tancoval v mladosti. A tento netuší, čo je raz, dva, tri a raz, dva, tri, lebo to je teda obrovský rozdiel na tom parkete. A dal by si sa ešte raz nahovoriť na takúto show? Ťažko povedať, ako priznám sa, že keby som o nej vedel skôr ako mesiac pred, tak áno. Ale tým, že som sa to dozvedel niekedy v januári alebo polovici februára, tak to bolo také krklomné, že skôr to bolo, že už len také lepenie, že len to rýchlo stihneme nacvičiť a až tak som si to neužil. Čiže určite áno. A iba v momente, keby to bolo, že dobre, Juraj, tak o pol roka ideš do tanečnej súťaže, tak troška aspoň nejaké základy skús pochytiť, aby potom, keď už to začne, tak aby si už bol pripravený aspoň troška. Tak by som išiel. A teraz máš aké projekty rozbehnuté, alebo čomu sa venuješ? Dnes som dotočil akorát jeden seriál. Neviem, asi televízie môžem hovoriť? Nemôžem. Dnes som akorát dotočil jeden seriál na televízii Markíza. Momentálne stále na televízii OJ beží seriál Láske v Istanbule, ktorý sme točili ešte minulý rok. Plus objavím sa v jednej kriminálke, ktorá sa chystá. A samozrejme jeseň bude patriť už takému tradičnému projektu môjmu Pečie celé Slovensko. Štvrtá séria je natočená, teraz je v postprodukcii. Takže pevne verím, že sa tie nejaké tie veci v rámci televízie upokoja, aby si ľudia mohli túto show vychutnať v pokoji a tak ako tá show vždy priniesla to pekné, to pohodové, tak dúfam, že sa nám to podarí aj tento rok. A kam ťa posunula show Pečie celé Slovensko v rámci pohybu v kuchyni? Takto, ja som tam zase raz prišiel ako nepopísaný papier, čiže ja som o tom pečení nevedel vôbec nič. Netušil som, aký rozdiel medzi kypriacím práškom a práškom do pečiva. Je to isté. Nevedel som to, ale už to viem. Takže samozrejme, že sa na mňa niečo nalepilo, ale tento ročník, už aj ten minulý, tak som vyslovene ako keby sa učil, že som tam bol v tom backstage a pýtal som sa dievčat porodkyň, ako sa robí toto, ako sa robí tamto. Takže naučil som sa piecť. Takže v rámci kuchyne to je super a samozrejme v rámci nejakého profesionálneho života sa stalo to, že zrazu ma volajú ľudia moderovať firemné večierky, vianočné večierky, rôzne gala večery, takže v tomto je to úžasné, že tá herecká moja práca je o to pestrejšia, že mám ešte aj túto možnosť chodiť po Slovensku a vlastne ľudí sprevádzať takýmito rôznymi akciami. A nielen moderovať, však ty perfektne spievaš. No a to je také spojenie, ktoré nastalo vlastne same od seba, že tým, že aj spievam, tak sa to naozaj stalo také, že Juraj, nemohli by ste zaspievať jednu pesničku na úvod? Je, že jasné, ale vôbec som to nevnímal, že to je niečo tak špecifické, ale potom vlastne som to pochopil, že keď ten dopyt a strašne veľa tých ponúk chodí teraz, chvála Bohu, musím si odklopať, že tých ponúk je veľmi veľa, tak som pochopil, že vlastne že to je niečo, čo to robí veľmi málo ľudí, že to dokážu spojiť aj s tancom, aj so spevom, aj s tým moderovaním. Takže to mi hrá do karát, že vlastne okrem možno Števa Skrúcaného, Miša Hudáka a Ondra Kandrača toto nerobí nikto. A ešte ťa niekto občas nazve komisárom Rexom? To stále. To je jedna istota je, že keď raz za týždeň otvorím správy v Instagrame, tak sa ľudia pýtajú, či bude druhá séria Rexa. Lebo ono to stále to reprizujú televízie na tom krimi kanáli, takže tí ľudia hlavne cez prázdniny decka sú doma, tak to pozerajú. Takže áno, stále to je. A úplne, keby mi teraz niekto zavolal, že Juraj, tak ideme do toho, idete do toho, tak by som povedal, že idem do toho, lebo to bol fakt môj srdcový formát, ktorý ma posunul niekam v tom hereckom živote úplne inak, takže určite by som do toho išiel. Myslíš, že raz sa to stane, že ti zavolajú, že bude druhá séria? To neviem, na to musia byť iní, čo to rozhodnú, ale myslím si, že všetci si uvedomili, že ten seriál má obrovský nevyužitý potenciál v rámci toho spojenia človek-pes, lebo
to, čo sa stalo, čo nikto nečakal, je, že na ten seriál začali extrémne reagovať deti, hej, že od 8 do 16 rokov tu sme boli monopol v rámci sledovanosti u detí. Čiže myslím si, že keby to zobral šikovný scenárista a nekopírovali by sa už scenáre, ktoré boli, ale napísali by sa nové, tak si myslím, že by to mohlo fungovať. Tak budem držať palce. A koľko psov máš aktuálne doma? Lebo však ty si psíčkar, nejakého psa nájdeš, už si ho domov berieš. Tak ja stále hovorím, že človek si priťahuje takéto veci a mne sa to naozaj deje pravidelne, že nájdem nejakého psa. No a teraz mám aktuálne dvoch vlastných, dvoch zdedených a jedného takého, čo som našiel a hneď aj odniesol, takže štyroch. A zvládaš to? Však človek má jedného psa, má kopec povinností, má pocit, že mu nevie dať všetko a ty máš štyroch psov a milión povinností. Tak super je, že je to rodinný dom, kde mám svojich psov a veľmi blízko bývajú moji rodičia, ktorí vlastne v rámci toho, že keď ja som na cestách, tak nakrmia, ale netreba tých psíkov chodiť venčiť, majú obrovský dvor, obrovský výbeh. Keď neštekajú na ulici, tak štekajú smerom do lesa, lebo už sa našou záhradou je les, takže majú naozaj obrovský výbeh a vždy, keď som doma, tak sa im to snažím vynahradiť. A teraz je to rodičia na 2 týždne na dovolenku, takže teraz zase budem ja mať službu. Vieš si predstaviť, že by si ešte nejakého teda psa dal do partie, že by si ďalšieho našiel a priniesol domov? Ale jasné, tak ono teraz sú to dva psíky, dve sučky, tak je to také, že tá sa má rada s tým a ten sa nemá rád s tým, tá vrčí na tú, takže už treba kalkulovať, ale jasné, akože zase tie psíky to sú taká radosť a také osobnosti, že to každý, kto má doma psa, tak vie, o čom hovorím. Dobre, a mohol by si ešte na záver pozdraviť všetkých poslucháčov BBFM rádia? Tak BBFM rádio, ahojte, pozdravujem všetkých a práve vám, aby ste mali o niečo krajší deň vďaka tomuto rozhovoru. A hlavne buďte zdraví. Ďakujem ti veľmi pekne a všetko dobre želám. Ďakujem pekne a ja vám všetko dobre želám. BBFM. BBFM. Naše Bystrické.